Ale čo je dneska podstatné, je to, že si ideme zahrať Rankedy, pretože dlho som už nespravil ďalší diel série Road to Unreal a chcel by som dať aspoň toho čempa túto sezónu. Ja si teraz dám Rankedy, môžete si všimnúť, že mám Elita. Ja som to iba urobil tak, že som zapol Rankedy, zapol som nahrávanie, proste bez toho, aby som nahrával svoj mikrofón alebo takéto ostatné veci. Mám natočené, ako som rankapol na Elite, ale nedal som to do samostatného videa, ale aspoň ako zakomponujem potom do tohto videjka, čo bude z tohto streamu a tak. Takže uvidíme, že ak sa mi bude dariť v Rankedoch. Dúfam, že mi to nebude lagovať, lebo keď ešte Fortnite sú stále nefixli, normálne prídem takto a spravím, že to som zase spraviť nechcel, aby mi tá kamera naozaj padla. Takže rozmýšľam, či padnem na medailon do Beachheadu, alebo či pôjdem na prvú hru na moju lokáciu, ale asi pôjdem na moju lokáciu, keď ja zvyknem padávať na rankedy. Chcem sa najprv trošku rozohrať, to je moja prvá hra, ešte som dneska vôbec nehral. Okrem toho, že som bol na mojej kreatív mape, tak som vlastne nič vo Fortnite nerobil. Keby náhodou, že zomrem, pretože pre mňa to je veľmi pravdepodobné, tak mám rank protect, lebo prvá hra za dnešný deň, takže nice. Pomá to, ale ja si verím, že by som túto hru mohol vyhrať teoreticky. Asi so mnou padá jeden týpeček, lebo vidím tu nejaký glider, ale ja mám dobrý landing, takže ja som spokojný. Tak ona si so mnou nepada, padol do Battlegroundu, takže mám svoju lokáciu pre seba, let's go. Akože chcem sa dosť fajtiť, pretože vyzerá to tak, že mi aj FPSka teraz idú dosť fajn a potrebujem dať nejako veľa killov, aby sa mi dneska podarilo rankapnúť. Akože neviem, čo to dám dneska, ale mám veľmi veľa času, pretože dneska som doma celý deň, dá sa povedať. Počujem nejaké fajty v Battlegrounde, takže dúfam, že si týpeček nepovie, že príde aj sem, lebo nemám žiadnu shotgunu. A dobre, už mám shotgunu, let's go. Let's go, ešte aj treasure tu máme, no kde sa nachádza, okej, idem si pre neho, mám ho celkom blízko, nice. Ja sa ešte pamätám, keď tie treasury boli neviem ako ďaleko úplne, že ste museli to aj cez pol mapy prejsť, aby si ho zobrali. A padol mi Big Shield, to už ani lodi nepadajú. Ešte zoberiem túto čestku, čo je tuto, nalútim sa trošku, naťažím si nejaký materiál a ja si myslím, že sa pomaličky môžem ísť aj fajtiť už. Naťažím si nejaké železo, keďže tu je strašne veľa tých kontajnerov a nechcem premrhať šancu na to, aby som si naťažil veľa materiálu. Dám si jedno nitro a asi sa pôjdem pozrieť do rigu, skúsim zabiť nejaký ten medailon, pretože už vidím, že ho niekto má a aj tam nejaké fajty počujem. Dostal hit. Jaj. Let's go, let's go, let's go. Ja som mŕtvy. On je u mňa. Áno, dobre, typek zobral to AR-ko, ja som asi mŕtvy. Chlapci, čaute, ja mám medailon, som spokojný, akože nemám to AR-ko, ale aj ten medailon je dosť dobrý, ale so mnou sa už neuvidíte v živote, chlapci. A potrebujem nájsť, že veľmi rýchlo nejaký medkit, pretože moje HPčka sú na tom, že extrémne zle. Nie, prečo po mne stále šúti, ty si pes? Nešúť po mne, nešúť po mne, nechaj ma na pokoji. Že jede za mnou, jasné, že jede za mnou. 20. 30. Ja mu dám proste za 30, to je dobrý damage, konečne dobrý damage, čo ti dáva. Crack do bielých. 60 white. Dead, let's go, najlepší som. O, dobre, nemal to AR-ko, ja som si myslel, že on to má, že ma tak pušoval, že chce ešte do medailón. No dneska to cítim na toho čempa, ľudia. Možno dám aj Unreal túto sezónu, keby som sa že veľmi posnažil, ale to by som sa musel že naozaj, naozaj veľmi posnažiť a neviem, či sa mi chce snažiť, ale posnažím sa, okej, ľudia? Ďalšia zóna vyšla, že dosť ďaleko odo mňa, ale chcem to AR-ko strašne. Jo, vie o mne, pravdepodobne tomu ver, že vie o mne. Full box? Dobre, jasné, že ma vyspamuje proste s tým AR-kom, jasné, že ma vyspamuje s tým mytickým AR-kom, kámo, ja som to tak strašne vedel. Dobre, nevadí, ale mal som aspoň 2 killy, uvidíme, či to chceme do plusu nejaké percenta a fetching results, super, ani mi to nechce dať percenta do plusu, GG. Idem tam ešte raz, ja by som bol veľmi rád, keby na tú moju lokáciu tam niekto padol, pretože dal by som si maybe aspoň nejaký free kill na začiatku a bolo by to fajn potom. Je strašne škoda, že som zobral ten medailon, ale to AR-ko nie, lebo akože to AR-ko je dosť insane. Vyzerá to tak, že so mnou padajú možno nejakí dvaja hráči, čo sa mi celkom ako páči, neviem, nepáči sa mi to, lebo tam padá viac ako dva, ale je dosť veľká pravdepodobnosť, že niekto z nich padne ešte do Battlegroundu a že so mnou padne možno tak jeden. Ja si rýchlo nejaké gany zoberiem, pretože no si myslím, že ma pôjde pušovať tento, takže nejaká shotguna prosím, SMGčko, okej, môže byť aj tak. Tu je ale to dobré, že tu je strašne veľa lootu pre mňa a že sa tu môžem nádherne nalútiť a nikto ma tu neotravuje zatiaľ, dúfajme, že ma nikto nebude otravovať. Takto, keby mi zóna takáto vyjde v turnaj, tak som že extrémne šťastný, ale teraz nechcem kempiť. O, kámo, ale prečo z tých epických čestiek nepadajú vôbec žiadne zbranie, to je čo? Keby dám takú 10-15 kilovku, by som sa nesťažoval, ale toľko kilov, že určite ja nedám, pretože ja som ja. Zoberiem si ešte trošku kamen, dám si jedno nitro a pomen na to idem ho vyfajtiť, dúfajme. Tu je na 100% niekde. Jo, u mňa 70 crack. Jau, ale čo mi dal? Lol, som niekto ďalší prišiel. A ja tu je medkit, let's go, zoberiem si ho, počkať. Á, nešuť po mne. Nie, on na mne jumpol. Ojojojoj. Dobre, ale to čo je, kámo, ja sa ani vyhýlovať nemôžem, takýto si. No teraz určite dostanem do mínusu percenta, no jasné, že som dostal mínus 2, GG. Jeden týpeček so mnou padá, dúfam, že budem mať lepší landing na toto, na žeriav, a že si zoberiem prvý ganu, ale vyzerá to tak, že asi mám lepší. Ježiš, nestačaj to, prosím ťa. Že nejdeš so mnou. Dobre, let's go, mám zbraň.
Dead, kamo, ty čo si robil, prosím ťa? Čau, dáš podľa teba čempa? Vieš čo, akože chcem dať toho čempa, myslím si, že mám na to ho dať a mám na to podľa mňa dať aj Unreala, ale že za akú dobu to neviem, lebo ja si to strašne nechávam na poslednú chvíľu a potom si vždy na konci sezóny poviem, že by som mohol dať proste nejaký vyšší rank ešte, aby bol content a takéto veci, ale potom to je najhoršie, že už až tak veľmi nestíham, lebo toľko času už na to není. Toto je podľa mňa strašne dobrá lokácia v tejto sezóne a dúfam, že ju tu nechajú aj budúcu sezónu. Nie, tu je týpek, GG, proste insane, týpek mi proste príde fajtiť. A, no, čo robíš, kámo? 40. Ešte menší domy, čo mu dať nemohol. Crack. 20 white. Dead, let's go, fantázia. Ale vyzerá to zatiaľ celkom fajn táto hra, akože mám 2 killy, zóna mi ešte vyšla, ale potom sa aj tak budem musieť asi presunúť niekam trošku ďalej. 24. 24 druhýkrát, pamätám. On mi proste uteká, čo ti dáva. Ty čo robíš? Ježišu moja im. Dobre, crack, let's go, dobre. A týpek ho zabil niekto iný, GG. Ale môj medailon. Čauko. Nie. Ja som sprostý, ja som myslel. Let's go. 16 HP. Ty kokos, insane clutch. Aha, dobre, tu je tá megalodonová shotgun, tu si berám. Dobre, to som failol strašne. Ja som to needitol, preč? Nie, čo som spravil, kámo? Preč som išiel fajtiť doby 74 GG? Ja proste hovorím, ja som strašne greedy na tie killy a potom na to platím. Áno. Rozbijem tu niečo, keď mi ešte raz niekto zaujímav, tu je greedy. Dobrá. Ale dostal som 7%, takže ja som spokojný, môže byť. Môžeme ísť rovno tretiu hru a Battle Bus mi ide zase krásne z mojej lokácii, let's go. Padnem na ten žeriav a dúfam, že budem mať prvý gun, lebo keď nie, tak fu. Nie, on mi to ukradol, ty si pes! Dobrá. Proste týpek má ping 23 triliónov 533 tisíc nula. A zabije ma. Zabil ho T-Dog 449. Však doteraz to nebolo vôbec osídlené a teraz normálne povedali, že aha, sem sa presťahujeme a tu budeme bývať a budeme padať na túto lokáciu. Let's go. Insane, jak som ho vyspamoval, jaký dobrý som. Wow. To čo bolo, kámo. Ale vidím, že sa mnou niekto padá a preč? Jak padal tak rýchlo? To čo je, týpek normálne parašutista na tretiu odmocninu. So Shadow Gatekeeper komida, proste one tap. To čo je, to je výborná hra, hlavne že moja gatekeeperka dáva za 20 damage, ale jeho gatekeeperka dá za 110, pretože proste on je asi výnimočný v tejto hre, alebo ja neviem, a dostanem zase minus 2%, lebo táto hra je strašne úžasná a veľmi funguje tak, ako by mala. Moja shotguna nedáva v živote takýto damage, ale hlavne, že týpek príde, editne mi schody, spraví, že a dá mi za 110. Keď mi nepadne shotgun, ale ja neviem, padne mi, že Deagle alebo DMR-ko dostane také nervy. Minička a žiadna, nič, žiadna zbraň. Má shotgunu aj on. Dostal hit. Čo? Meee! Úžasná hra. Proste, Peter Glaser ma zabije, Peter Glaser. Normálne prídem, utopím sa, a jak sa utopím, tak sa pozerám na tú kounu, a potom, keď sa dopozerám na kounu, tak týpek mi dá s SMGčkom 3 miliardy damage'u. No ľudia, takže mohli ste vidieť, že som mal veľmi veľké nervy na konci tohto streamu, ale to sa už vtedy naozaj vôbec nedalo hrať, nechápem, ako som mal vtedy nešťastie. No a jo, dajte odber, použite ešte aj môj support creator v item shope, a majte ešte pekný deň a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku alebo streame. Čaute.